Futbal nie je len hra o dvoch polčasoch. Je to súboj stratégií, plánov a taktík. Od prvých dní tohto športu sa hráči a tréneri neustále snažili nájsť najlepší spôsob, ako ovládnuť celé ihrisko. V dnešnom videu sa pozrieme na niektoré z najznámejších futbalových taktických systémov a ako ovplyvňujú priebeh hry. Jedným z najpopulárnejších rozostavení vo futbale je systém 4-3-3. Tento systém ponúka dokonalú rovnováhu medzi útokom a obranou. 4 obrancovia poskytujú stabilitu vzadu, 3 stredopoliari kontrolujú stred poľa a 3 útočníci prinášajú neustálu hrozbu pre obranu súpera. Čo však robí 4-3-3 tak výnimočným, je jeho flexibilita. Pozrime sa na FC Barcelonu počas éry Pepa Guardiolu. Jeho stredopoliari neboli len defenzívnymi hráčmi. Xavi a Iniesta diktovali tempo hry a neustále posúvali hru dopredu. V tomto systéme sa útočníci často tiahnu hlbšie, aby vytvorili priestor pre krajné obrany a krídelných hráčov. Ďalší obľúbený systém je 3-5-2. Tento systém ponúka prehustenie stredu poľa, čo umožňuje týmu kontrolovať hru a čeliť tlaku súpera. V strede poľa máte 5 hráčov, čo znamená, že vždy máte prevahu nad súperom v strede poľa. Jedným z najväčších úspechov s týmto systémom dosiahol Juventus pod vedením Antonia Conteho. Stredopoliari tu musia byť neúnavní, pripravení podporovať obranu a aj útok. Hlavnou výhodou 3-5-2 je možnosť rýchlych prechodov do útoku vďaka krídelným hráčom, ktorí operujú po celej dĺžke ihriska. Jedným z moderných prvkov taktických systémov je vysoký pressing. Tréneri ako Jürgen Klopp alebo Pep Guardiola ho využívajú na to, aby ich týmy držali súpera pod neustálym tlakom. Cieľom vysokého pressingu je získať loptu čo najrýchlejšie po jej strate, často na polovici súpera. Tento systém vyžaduje od hráčov obrovskú fyzickú zdatnosť, keďže musia byť neustále v pohybe. Pozrime sa na Liverpool pod vedením Kloppa. Ich hráči napadajú súpera už v jeho vlastnej 16-ke, čo často vedie k chýbám a následným rýchlym gólom. Každý tréner má svoju vlastnú filozofiu a každý systém má svoje výhody a slabiny. To, čo funguje pre jeden tím, nemusí byť ideálne pre iný. Futbal je umenie, kde hráči sú figurkami na šachovnici a taktika je kľúčom k úspechu. Ktorý systém by ste si vybrali najradšej? Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť na odber a sledujte ma pre ďalšie epizódy o futbalových stratégiách, legendárnych zápasoch a najväčších hráčoch sveta. Ďakujem za pozornosť.